Ahojte, nachádzame sa v Košickom Astoria Fit & Gym. Vedľa mňa sedí absolútna majsterka Európy z roku 2012, Magdalena Kažimírová. Ahoj, Megi. Ahoj. Povedz, Megi, aké boli pocity, keď si vyhrala svoju kategóriu na majstrovstvách Európy? A samozrejme veľká radosť, eufória z toho, že človek niečo dosiahne, ale takisto veľký pocit zadosťučinenia, pretože ak vedia diváci, tak ja som bola pôvodne nominovaná do B tímu a vlastne som aj štartovala ako B tím, ale ak teda ľudia vedia, v B tíme je to tak, že si človek sám hradí potom náklady spojené so súťažou ako cestovné ubytovanie a tak ďalej. A ja som to zobrala od asociácie niečo ako signál toho, že také nedôvery, že teda na to asi nemám, tak lebo keby mi verili, tak ma teda dajú do Ačka, nie? Takže ja som povedala, že OK, tak ako ja potom nejdem, že v pohode. No a teda oni zostali dosť v šoku, že ako to. No a nakoniec teda sa dohodlo vedenie, že teda ma tam chcú. Našiel sa teda spôsob. A tým pádom som šla teda reprezentovať a ten výsledok naozaj bol niečo ako potvrdenie toho, že na to mám. Bola to taká satisfakcia pre mňa, že a vidíte, a vy ste mi neverili. Takže asi toto bol taký najsilnejší pocit môj. Potom, keď si vyhrala svoju kategóriu, išla si do boja o absolútku. Aj to si vyhrala. Čakala si to? Nečakala som to, vzhľadom k tomu, že tam bola superka z najvyššej kategórie, ktorá vyzerala naozaj výborne, aspoň podľa mňa. Konkrétne Virmajoki, tuším z Fínska. Ona je dnes už profesionálka, ak sa nemýlim. Ale šla som bojovať veľmi tvrdo, pretože ja som mala vtedy taký silný pocit, že mnohým našim pretekárkam slovenským bolo trošku ukrivdené ich umiestnením na konkrétnych majstrovstvách Európy. Takže ja som to tak brala, že idem ako keby bojovať za nás všetky, že im teda ukážem. A ono to aj krásne vidno na jednej z fotiek, ktoré urobil Igor Kopček na tých pretekoch v zákulisí, keď vyhlásili výsledky. Takže možno to aj niekde vyhrabete zo záznamu. Tam naozaj som to brala tak, že akože yes, a dala som vám. Takže to bol taký výborný pocit v tomto, že naozaj som mala pocit, že som nevyhrala len ja, ale ako keby som to potiahla za celý náš tím. Naozaj krásne. Musím povedať, že ty si bola úplne iná bikinárka, ako boli všetky bikinárky dovtedy. Bola si opakom Nicoly Vajterovej. To sa na tebe pravdepodobne rozhodcom páčilo. Čo hovoríš ty sama na svoju formu? Ja som bola veľmi spokojná so svojou formou vtedajšou. Tam dokonca 2 týždne predtým ma ešte Karin Antovská porazila na, tuším, to boli majstrovstvá Slovenska. Ja som tam skončila 2., lenže za tie 2 týždne som urobila značný pokrok. A ja sama som bola trošku prekvapená sama zo seba, pretože si myslím, že som naozaj vyzerala dobre na tých konkrétnych pretekoch. Ale bola som úplne iná. Bola som trošičku ostrejšia než ostatné dievčatá. Vtedajšie bikinky boli také mekučké skôr, také až veľmi možno nežné. Veď vtedy stačilo dievčaťu pocvičiť 3-4 mesiace a už vlastne, ako vlastne aj Nikola, hej. Veď Nikola sa stala majsterkou Európy a sveta po tom, čo cvičila niekoľko mesiacov vo fitku. A zas povedzme si, to by tak nemalo byť. Hej. Takže ja som trošku bola taká aj riziko asi na tom pódiu, pretože ja som mala aj úplne inú formu prezentácie. Bola som taká statická, netancovala som toľko ako iné dievčatá. Zariskovala som, no a vyšlo to. A veľmi sa teším tomu, že som viac menej ako keby udala trend, pretože od tej sezóny už bolo krásne vidno, že boli naozaj viac preferované dievčatá, ktoré mali predsa len trošku viac tých svalov, boli trošku ostrejšie, teda viac vyrysované. A aj tá prezentácia mala trošku športovejší charakter, nie až taký tanečný, taký modelingový. Megi, čo si myslíš o dnešnom bikini fitness? Dnešné bikini fitness, čo sa týka toho trendu, alebo ako by som to nazvala, tej vizáže tých fitnessiek, to znamená osvalenie, vyrysovanosť a tak ďalej, stotožňujem sa s tým viac ako s tým, ako to bolo v úvode bikini, ale osobne prečo aj ja som sa rozhodla už nesúťažiť, je to, že mi vadí prezentácia mnohých pretekárok.
ty sama to vidíš aj v zákulisí, keď na tých registráciách a tak ďalej, ako sa mnohé z tých dievčat správajú. Vadí mi proste to, že tie bikiny už začínajú ako keby ísť do toho modelingu. Ja by som naozaj mnohé z tých dievčat neoznačila ani za športovkyne. A dokonca mnohé z nich ani za modelky. Mne to príde fakt až vulgárne. A osobne si myslím, že to veľmi škodí aj samotnej kategórii. Takže asi to je to, čo ma na tom ani neláka. Takže možno naozaj, ak by sa toto zmenilo, možno by som začala ja inak uvažovať, ale toto nie. Toto nie. Toto je cesta, ktorá mne vadí. Nemá to nič spoločné so športom, podľa mňa. Naražaš hlavne asi pravdepodobne na prezentáciu na sociálnych sieťach, predpokladám. Aj to, ale povedzme si, ak si, neviem teda, či ty si vnímala v minulosti, ako to bolo na pódiach, dovtedy vždy bol na pódiu jeden hlavný rozhodca, ktorý teda komunikoval s rozhodcami sediacimi dole a hodnotiacimi pretekárov. Pri bikinách je zaujímavé, že sú tam už dvaja. Neviem, či si si to všimla, či to zaregistrovali ľudia. Začalo to vtedy, keď pri zadných pózach začali dievčat tak enormne vystrkovať zadky, že teda z boku, keby ich videli ľudia z boku, tak by zistili, že sú úplne v predklone. A vlastne tam je teraz jeden človek, ktorý tie dievčatá upozorňuje práve na to. Hej. A to je podľa mňa smiešné. Ako sorry, ale ja keď som to prvýkrát videla v 2013 na majstrovstvách sveta, vlastne vtedy padlo aj to moje definitívne rozhodnutie, že už nechcem pokračovať v tomto. Takže tak. OK, myslím si, že máš pravdu, že baby by mali mať niekde hranice a že práve zo pár tých, ktoré tie hranice nemajú, potom škodia menu ostatných dievčat. Dobre, Maggie, povedz mi, ty už nebudeš súťažiť však? Nechystám sa. Nechystám sa. Vlastne som to aj pred chvíľkou povedala, že bikiny ma určite nelákajú, to ani trochu. Mne sa skôr tou formou, ako funguje, páči body fitness, ale zase nikdy nebolo môjim cieľom byť veľká, takže zase do toho by som nešla. Takže ja aktuálne nemám kategóriu. Ja si tak súťažím teraz sama so sebou, vieš? Ako ja som si stanovila určitý cieľ a viac menej, čo je také na tom zábavné, že ja po 14 rokoch, čo sa venujem tomuto, odkedy som začala ja cvičiť, tak až teraz si idem vlastne za tým, čo som kedysi chcela. Takže to je také milé, že som si tak musela vyskúšať viac vecí, pádov v zostupov a teraz tak súťažím sama so sebou. Uvidíme, či vyhrám. Určite vyhráš. Pripravuješ nejaké baby na súťaž? Aktuálne na nadchádzajúcu sezónu nie, ale venujem sa tomuto už od nejakého roku 2009. Už som pripravila na súťaže nejakých okolo 7-8 dievčat. Jednému chlapcovi som tiež pomáhala trošku s prípravou. A hlavne, čomu sa venujem, chodí za mnou viac ľudí kvôli pózovačkám, či už dievčatá, fitnessky, či kulturisti, dokonca muži. Vzhľadom k tomu, že ja som aj rozhodovala na niektorých pretekoch v iných asociáciách, tak asi zrejme ma v tomto uznávajú. Mnohé dievčatá videli moju prácu v šatniach s mojimi kočkami a nechávali sa veľmi ochotne radiť. Takže v tomto som tak trošku doma. Toto tak ako neskromne poviem, že toto mi ide, toto ma baví. Takže áno, pripravujem, aj keď nie aktuálne. Venujem sa tomu. Dobre, to je časť tvojej práce a ešte určite niečo viac nám povieš o sebe, lebo ja som si istá, že mnoho ľudí ťa nejakú dobu nevidelo a chcú o tebe vedieť viac. Trošku nám prezrať niečo, aj zo svojho súkromia. Tak prezradím asi toľko, že viac menej sa to točí všetko okolo fitka. Teraz máme zimnú sezónu, všetci chcú byť pekný, nový rok začal, takže je strašne veľa práce, hlavne. To je aktuálne teraz, to je gro môjho dňa. A potom ja ako vyštudovaná kinologička veľmi veľa času trávim s obsom svojím, to je pre mňa taká srdcová záležitosť doslova. No a veľmi veľa času trávim s rodinou aktuálne, keďže sestra mám maličké polročné bábo a som krstná mama, tak musím zodpovedne pristupovať k svojej úlohe. A
Cestovanie. Ako ja sa snažím veľmi veľa cestovať, aj minulý rok som prešla polovicu Európy, v Kalifornii som bola a tak ďalej, tak tento rok tiež mám určité ciele, skôr na východ sa chystám niekam, takže toto. To je také moje. Maggie, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a prajem ti veľa úspechov v tvojom živote. Ďakujem veľmi pekne a rovnako aj ja tebe prajem veľmi veľa úspechov aj teraz na súťažiach, keďže viem, že sa pripravuješ a samozrejme aj v osobnom živote. Ďakujeme, toto bola Magdalena Kažimírová, my sme boli v Astoria Fit & Gym v Košiciach, ja som Saskia Cakoci, za tým Islabs. Ahojte.